Podujatia pre širokú verejnosť, pre tých, ktorí majú radi humor, radi tancujú, ale aj program pre deti, ktoré čakajú letné prázdniny plné zážitkov. Viac nám o programe Strediska kultúry Bratislava Nové mesto na najbližšie týždne povie Vratko Sirági, manažér pre PR a kultúru. Pekný deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Tak začneme hneď podujatím pre širokú verejnosť. 6. jún, to je útorok, opäť v tej menšej sále Strediska kultúry na Vajnorskej ulici 21 bude večer s Jozefom Banášom. Akých hostí privíta? Áno, takže čaká nás predprázdninové na kus reči. Sme veľmi radi, že budeme môcť privítať dve zvučné mená, dvoch ľudí. Pána Ivana Popoviča, spisovateľa, režiséra, karikaturistu a hudobného hostia, ktorý bol svojho času hudobným režisérom legendárnej bratislavskej líry, hudobník, skladateľ pán Ľubo Belák. Takže myslím si, že bude mať naozaj pán Banáš o zábavu postarané. Tešíme sa na zážitky, na postrehy týchto dvoch pánov a určite si to nenechajte uísť. V rámci podujatí pre širokú verejnosť nezabúdate ani pre tých skôr narodených a práve im sú venované hudobno-tanečné programy nazývané aj Čaj o 5. Áno. Kedy bude najbližšie Čaj o 5? Kto bude hrať do tanca a kde? Čaj o 5. teda štandardne v soboty u nás v Strediska kultúry na Vajnorskej najbližšie 3. júna s hudobným zoskupením HS Color tradične a ešte aby sme nezabudli, tak samozrejme ide leto a keďže leto sú také divadelné prázdniny, svojím spôsobom my sme nezabudli ani na tieto Čaje o 5. v rámci kultúrneho leta a budeme pokračovať aj v júli, aj v auguste tradičnými sobotami, takže myslím si, že naši seniori si prídu na svoje aj počas horúcich letných večerov. U vás v Stredisku kultúry má priestor aj výstavná sieň, kde približne každé 2 týždne obmieniate výstavu. Aká je tam aktuálne a čo ju potom počas júna vystrieda? Áno, takže aktuálne sme ukončili teda výtvarné spektrum, ktoré trvalo celý mesiac. Bolo to teda diela amatérskych výtvarníkov. Veľmi sa tešíme, že to prestrieda projekt, ktorý je výsledkom celoslovenskej postupovej súťaže Farebný svet. Organizátorom tohto podujatia je občianske združenie Romano Care alebo Romský dom. A sme veľmi radi, že práve vernisáž, ktorý je vyvrcholením celej tejto súťaže, bude práve u nás v Stredisku kultúry. Jedná sa o súťaž, ktorá združuje žiakov základných škôl, detičky z detských domov, komunálnych centier a naozaj detičky rómskeho pôvodu, ktoré takýmto spôsobom môžu pretaviť svoje myšlienky a názory do literárnych diel. Dokonca okrem výtvarných prác máme pripravenú aj tvorbu vlastnej literárnej tvorby, čo je veľmi zaujímavé a ešte podotknem jednu vec, že nepôjde len o umelecký rozmer, ale rovnako tak v sebe táto súťaž nesie aj náučný formát. To znamená, že decká budú stvárňovať tieto diela na pojmy ako sú demokracia, ako je ľudské práva, detské práva, občianske práva, čo si myslím, že v dnešnej dobe naozaj toho multikulturalizmu je dominantné, aby ten človek naozaj aj možno aj takouto formou prišiel k tomu a keď ide o decka, tak myslím si, že je sa na čo tešiť a aj sa tešíme, ale sme zároveň aj veľmi zvedaví. Áno, sú to dôležité témy v dnešnej dobe určite. A čím skôr sa nimi začnú deti zapodievať, tak tým lepšie a možno sa potom niečo nalepí aj na dospelých. Áno, veľmi sa tešíme. Pri deťoch ešte zostaneme, pretože majú pred sebou posledný mesiac v školských hlaviciach. Určite sa tešia už na letné prázdniny. Tie by mali byť samozrejme o oddychu, o zábave, ale aj o spoznávaní nových miest a získavaní nejakých vedomostí zábavnou formou. Vy chystáte 2 projekty pre deti. Začneme tým v Dome kultúry na Kramáre, bude to škola. O čo konkrétne ide? Áno, takže dnes myslím si, že žijeme v dobe, kedy sú z každej strany na nás tak atakované tie formy zdravého životného štýlu, zdravej stravy a naozaj dneska tí rodičia pri tých pracovných povinnostiach možno veľakrát aj zabúdajú alebo nestiehajú tie decka možno až takým spôsobom im variť a tie deti veľakrát potom končia v tých fast foodoch. Tak sme sa rozhodli zrealizovať projekt o zdravom životnom štýle, školu varenia, ako ste povedala, a sme veľmi radi, že práve v kombinácii tých odborníkov budeme môcť deti naučiť, ako variť rýchlo, zdravo, jednoducho a chutne. Takže áno, obezita u detí to je tiež veľmi aktuálna téma, takže mali by nadobudnúť vzťah k zdravej výžive a možno nadobudnúť vedomosti o tom, že ako sa dá stravovať inak ako práve v tých fast foodoch a opäť môžu inšpirovať aj svojich rodičov, presne ktorí tak, možno takúto výchovu nemali. Presne tak, takže Dom kultúry Kramáre, určite budeme radi, keď sa prihlásia a spoločne s nami zrealizujú tento projekt. Je tam niekoľko turnusov a myslím, že jeden trvá 3 dní. Áno. Sú také trojdňové, víkendové, takže majú možnosť aj v júli, aj v auguste, teda podľa toho, ako si nastavia prázdniny, využiť a budeme radi, keď spoločne s nimi navaríme a niečo nové sa aj naučíme. Ten ďalší projekt pre deti je už známy aj našim divákom, ktorí nás sledujú pravidelne. Je to detský televízny tábor. Tých, ktorí sa zúčastnili napríklad minulý alebo predminulý rok, mali možnosť vidieť aj v akcii u nás v televízii Bratislava. Aha. Kedy bude tento tábor tento rok a možno čo všetko čaká deti? Áno, takže aj tento rok sme sa nerozhodli obísť túto myšlienku. Pripravujeme jeden turnus od 17. do 21. júla. Tradične teda v priestoroch Strediska kultúry s tým, že samozrejme, keďže je to televízny
televízny tábor, tak ako ste hovorila, prídeme aj sem k vám. Okrem toho samozrejme navštívime aj celoslovenské televízie, dabingové štúdia, parlament a decká okrem toho budú mať možnosť si samozrejme aj v našich tvorivých dielňach vytvoriť niečo zaujímavé, naučiť sa možno čo to z filmového sveta a možno tak svojím spôsobom nabudíme vašich budúcich kolegov a oslovíme. Tak, tak. Je to pre deti od 8 do 14 ano. Rokov. Kde môžu získať rodičia viac informácií, prípadne prihlásiť svoje dieťa? Viac informácií určite na stránkach Strieska kultúry, na našich telefónnych číslach, mailových adresách alebo priamo u nás v Striesku kultúry. A určite tešíme sa na účasť. Minulý rok to dopadlo veľmi fajn, takže dúfame, že zopakujeme minimálne ten úspech z minulého roka. A samozrejme máme pripravené ešte aj stretnutie so známou osobnosťou, čo je také prekvapenie. Nikdy to dopredu neprezrádzame, pretože tie decká majú radi prekvapenia, takže rovnako tomu bude aj tento rok. No možno spoločne objavíme nejakú budúcu televíznu hviezdu. Teším sa na to. Všetko dobré, ďakujeme za pozvánky a dovidenia na budúce. Ďakujem, dovidenia.